Počkaj, teraz ho natočím. Neviem vôbec. Čo si vyvieš? Aha, tam je! Tu sú dva. Tu, pred nami rovno. Dobre, poďte rovno. Už na voľnobek. To malo byť tu. Dajte neutrál. Aha, Pred nami, pekne, pred nami. Trošku napravo, veľmi blízko už. Delfíny. Počkaj, tu by mali byť niekde. Trošku napravo. Kurčat, vidíš? Tu je. Á, tu je. Je. Tu sú. Ty kokšo. Yes. To je super. To bude samica s mladým, počúvaj. Dobre, veľká. To je väčší. Počúvaj, to je samica s mladým. Otoč to. Otoč. Krásny, Krásny, ale úplne. krásny, no.